Dneska som si povedal, že idem vyskúšať niečo naozaj šialené. A to je zistiť, či influencer si dokáže vybaviť jedlo zadarmo. A chcem sa spýtať, či by sa dalo nejak dohodnúť, že by som vlastne za videjko a za storku sa prišiel nájsť, že by sme okoštovali nejaké 2 burgery. Ako to dopadlo? Keby som vedel poprosiť na pána vedúceho číslo, to by sa dalo. Počúvaj ma biznis, ty si ma neželaj. A koľko reštaurácií som musel osloviť, aby som sa mohol ísť niekam nájsť zadarmo? Dobre, takže ideme volať 7. podniku Primavera. Aké jedlá som ochutnal v týchto reštauráciách? Máme tu ešte bacon burger, takže ideme do toho ochutnať to. Prišiel by som tento podnik navštíviť, aj keby si to mám zaplatiť. Ako poslednú vec tu máme donburi, ktorá je vlastne pražená ryža s cícerom. Všetky tieto otázky máte zodpovedané v novom YouTube videu na kanáli Hexik. Teraz si už ozaj o mne budú ľudia myslieť, že som totálne žebrácky influencer.